Dobrý deň, moje meno je Juraj Grafik a TechHouse.sk vám prináša ďalšie video, v ktorom sa budeme zaoberať technikou značky Pioneer DJ. Tu na tomto stole sme zoradili všetko, čo sme v našom obchode našli. Sú tu všetko teda konzoly značky Pioneer DJ. Zhruba za taký mesiac, dva, maximálne 3 bude tento stôl už trošku neaktuálny, pretože tam bude chýbať nová vlajková loď Pioneer DJ SZ. Len tak pre zaujímavosť, bude to podľa nás turbo najlepšia, najväčšia konzola na trhu, práve vďaka veľkosti tanierov, ktoré budú porovnateľné s modelom CD 2000, takisto plnohodnotným X-pultom, ale to už myslím si, že je na iné video. Teraz sa budeme venovať tomu, čo je aktuálne na trhu a začneme v podstate od vlajkovej lode DJ SX, prejdeme ďalej cez jej menšieho brata a to je model SR, až po SBčko. Máme tu ešte pre zaujímavosť vystavenú konzolu Vigo Black a takisto aj DDE SP1, čo nie je úplne konzola, ale je to v podstate stále MIDI kontroler, k tomu sa dostaneme len okrajovo. Najťažšie dnes na DJingu je asi si vybrať, totižto ponuka je obrovská a väčšinou potenciálny DJ stojí na takom rázcesti, kde rozmýšľa, ktorou cestou sa vybrať. Budem hrať z konzoly, budem hrať z CD prehrávačov alebo z gramofónov. Samozrejme, tam sa to ešte pri tých CD prehrávačoch a gramofónoch rozdeľuje, či bude hrať cez nejaký timecode, čiže cez nejaký napríklad Traktor alebo Serato, alebo či bude hrať napríklad z originálnych vinilov, čo je v dnešnej dobe asi dosť veľký luxus na hranici nereálnosti. Ale samozrejme kolegov, ktorí naďalej hrajú z vinilov, rešpektujeme, obdivujeme a držíme im v tejto ceste palce. Momentálny trend je taký, to čo tu vidíte, čiže konzoly. Základnou otázkou je, čo sa pýtame, aký máte rozpočet, totižto každý má trošku inú predstavu. Pri tých začiatkoch sa naozaj bavíme sume len niekde okolo 200 €. Keď si to porovnáme, že pred nejakými 5, 6, 7 rokmi za povedzme, že tých 6000 korún si človek nekúpil ani poriadny CD prehrávač. V dnešnej dobe stačí mať poriadny notebook a prípadne dokonca aj tablet a DJ je na svete. Už je na každého uvážení, že či je to v poriadku, ale je to ako keby sa futbalista rozčiloval, že deti sa hrajú na ihrisku s futbalovou loptou za 20 korún. Že oni môžu hrať len naozaj s tou drahou a značkovou loptou. Je to na vás, čo si vyberiete, s čím sa cítite dobre. My tu máme zoradený teda Pioneer. Môžeme začať pri tom najmenšom modeli DJ SB. Dobre, teraz si dáme, že cut. Ja dám toto bokom. Nová konzola Pioneer DJ SB bola uvedená spoločnosťou Pioneer DJ niekde okolo konca roku 2013. Okamžite sa nám rozvonili telefóny a rozblikali e-maily, lebo záujem bol naozaj enormný. Samozrejme, bohužiaľ sa stala taká vec, že nestihol dodávateľ dodávať dostatočné množstva pre náš trh, takže na tento kontroler bol tzv. Poradovník. Ale samozrejme to už je v poriadku a zásobovanie funguje a takisto sa teší veľkej obľube už desiatky majiteľov aj vďaka nášmu obchodu. Pioneer DJ SB navonok vyzerá v celku robustne. Ja som si to naschvál ešte pripravil Numark Mixtrack Pro 2. Toto je konzola, ktorá celosvetovo kráľuje absolútne. Jednotka sa predávala na palety, v podstate aj vďaka tejto konzole sa stal Numark absolútnou svetovou jednotkou v predaji DJ-ských konzol, čiže dal dole značky ako Native Instruments a Pioneer DJ práve také poradie, čiže jednotka je Numark, dvojka Native a tretí Pioneer. A Pioneer nespí a rozhodol sa, že práve túto situáciu by chceli zvrátiť a chcú sa dostať aj do segmentu práve tých lacnejších konzol, kde jednoznačne kráľuje Numark Mixtrack Pro.
Keď si to porovnáme, tie konzoly sú svojím spôsobom trošku cez kopírák. Zaujímavé je, keď si poťažkám túto a túto, tak Pioneer je jednoznačne ľahší, čo je možno zaujímavé. Čo sa týka vypracovania, prvé fotky vyzerali tak, že SBčko by mohlo mať podobný povrch ako jej väčší brat SX, ale to nečakajte pri tejto cene. Je to čistá umelá hmota. Takže to je také možno trošku naše sklamanie, ale samozrejme pri tej cene nemôžete očakávať, že naozaj dostanete nejaký robustný kovový výrobok, pokiaľ chcete niečo profi. Treba proste viac investovať aj do väčšieho modelu. Čo sa týka teda porovnania SBčka a Mixtraku Pro, absolútne cez kopírak vidíte dva rovnaké výstupy na sluchadla, vstup na mikrofón, gain na mikrofón, čiže to je v podstate totožné. Môžeme si konzolky otočiť. Zozadu vidíte absolútne to isté. Čiže jeden jediný synčový výstup. Samozrejme USB prepojenie. Z prednej strany nič. Nemá tam už čo byť. Tuto má si myslím, že trošku návrh viac Numark. Je tu viac otočných možností na ovládanie efektov. Sú tu samozrejme plnohodnotné pady. Teraz upriamte prosím pozornosť na tieto pády pri SBčku. Vidíte to, čo ja. Hýbu sa celé. Katastrofa. Je to o cene. Čiže pri Numarku naozaj tie pády sú masívne, kladú odpor. Samozrejme, že sa takto ako pri SBčku nehýbu. Pokiaľ si porovnáme nejakú tuhosť šabiel, zhruba totožná, to isté aj pri Crossfaderoch. Numark má to obľúbené ťukanie, v podstate je to isté aj pri týchto gombíkoch. Tu je play a Q vyriešené práve v rámci tých pádov. Pitch control je, keď sa na to pozrieme, prakticky totožný. Opticky ten Numark vyzerá, že je väčší, ale je to absolútne to isté. Veľkosť tanierov, tu má Pioneer trošku navrch, ale zase vidíte, kladia aj takým svojím spôsobom trošku odpor, čiže možno by som povedal, že je o niečo lepší. Samozrejme nechýba tlačítko na vinyl mod, veľmi dobre je na Pioneer spravený tento filter. To v podstate pri Numarku chýba, viete si to namapovať na niektorý z efektov. A to, čo ste mohli vidieť aj v propagačnom videu, je filter fade, kedy môžete v podstate prechody robiť crossfaderom s tým, že je tam ako keby automaticky pridaná funkcia, že ten prechod ide cez filter, že v podstate pomaly prechádzate tu, idete do výšok a basy vám odchádzajú a pri tom ďalšom tracku to presne naopak prichádza. Čiže celkom zaujímavé plynulé prechody viete robiť. Pioneer DDJ SB je určený pre DJov, ktorí začínajú. Nie je to profesionálna konzola, nemôžete od toho očakávať nejakú naozaj 100% spoľahlivosť alebo 100% vypracovanie. Čo sa týka ale funkčnosti, tak odozva od DJov je veľmi dobrá. V podstate reklamácie sú zatiaľ nulové. Takže musím povedať, že tento model Pioneeru vyšiel pri cene 250 €. Máte doma konzolu Pioneer, čo doteraz v podstate bolo možné pri modeli Vigo, ale tento model sme nazvali kabelkový. Je tam veľa svetielok, je to všetko stlačené a toto je naozaj skôr na nejakú domácu party alebo skôr pre niekoho mladšieho. Od toho najlacnejšieho základného modelu Pioneeru DDJ SB sa presúvame ku starším kolegom a to takzvaná, nazvime to stredná trieda a vyššia trieda. SX asi netreba nejako špeciálne predstavovať, veľmi rýchlo si získalo obrovskú popularitu DJov. Naozaj nás veľmi teší, že sa masovo predáva, v podstate je to najpredávanejšia konzola v globále. SR-ko je jej mladší brat a ja by som sa len tak v rýchlosti skúsil zamerať na tie rozdiely, lebo sa často na to pýtate. Ako vidíte, Pioneer DDJ SX je logicky väčší ako menší model SR. V jednoduchosti 4-kanál, 2-kanál.
Podstatný rozdiel je v tom, že SX môžete použiť ako klasický mixpult, čiže môžete do neho zapojiť gramofóny, CD prehrávače a funguje vám v podstate ako mixpult bez potreby zapojenia na počítač. Proste stačí to mať pustené v prúde. SR je už taká vykuchanejšia verzia a je to viac konzola, čiže nefunguje to ako plnohodnotný mixpult. Z toho dôvodu ani nevidíme napájacie trafo alebo na kábel. USBčko proste tú konzolu celú utiahne. Čiže vidíme obrovský rozdiel vo vstupoch a výstupoch. Pri SR-ku máme k dispozícii jeden master výstup synčový a jeden jackový, s tým, že ten synčový je prepínateľný buď na boot alebo master. Pri boote si vieme tú hlasitosť regulovať. Pri SX máme na výber vlastne 3 plnohodnotné výstupy. Čo sa týka vstupov, SX poznáme, máme tam 4 vstupy s možnosťou zapojenia gramofónov. Takisto sú tam až 2 vstupy na mikrofón, čiže buď XLR alebo jack. Kdežto pri modeli SR sa nachádza vstup na mikrofón z prednej časti. Zozadu máme len, ja tomu hovorím, že núdzový vstup, tento AUX in s takouto reguláciou. Čiže nie je tam možnosť regulácie nejakých basov, stredov, výšok. Čiže úplne primitívny, jednoduchý vstup, kde si môžete zapojiť iPhone, tí, čo príde a chce zahrať niečo z YouTube, takže sa nestratíte. AUX in je pripravený. Poďme sa ešte pozrieť na tú vrchnú časť v rýchlosti. V podstate SR má všetky tie ovládacie prvky tak nenápadne zmenšené. Ono to vyzerá, že sú rovnaké, ale tie pady sú o niečo menšie. Play, Q, obľúbený sync, takisto menšie. Čo je dosť výrazný rozdiel je v ovládaní tempa. Pri SX je v podstate dvojnásobná veľkosť toho ovládača. Takisto vidíme samozrejme 2 šable, čo je šikovné, viete si deky prepínať, čiže viete v podstate konzolu používať aj ako štvordekovú, samozrejme tam si treba dať pozor, aby ste neovládali niečo iné, čo nechcete, čo sa napríklad stáva pri S4, keďže síce sú tam 4 šable, ale takisto pri tom SX-ku. Treba si proste dávať pozor, že ktorý deck máte aktivovaný. Pri SX-ku máte vymeniteľný crossfader, vyšrobovateľný, SR-ko túto možnosť nemá. Čo sa týka šablí, tak dovolím si tvrdiť, že sú totožné. Samozrejme tu vidíte navyše máte sample volume, tu je to vyriešené klasickým otočným gombikom. Takže SR je kompaktnejšie. Je to pre DJ, ktorý je spokojný s hraním z konzoly, chce mať niečo kvalitnejšie, ale SX môže byť pre neho zbytočne veľké. Buď ho nevyužije, alebo z jednoduchého dôvodu potrebuje niečo mobilnejšie. SR je skvelá voľba, je to vlastne necelých 600 € cena. Je to veľmi mobilné, prenosné. Ešte trošku rozdiel je aj v tých tanieroch, to tak šikovne zamaskovali. Tuto máte v podstate ten klasický stredový displej, čo poznáte aj z modelov napríklad CD 2000. Tu už je to podobne jak na SB, v podstate iba také jednoduché LED-kové, takže pri tom SR-ku sa trošku šetrilo, ale tak ten rozdiel cenu je skoro 400 €, takže zákazník to musí svojím spôsobom akceptovať, že si kupuje trošku mobilnejšie zariadenie, ktoré je samozrejme ohlodané, tak aby dokázalo naplniť tú cenu. Koncom roka 2013 Pioneer doplnil svoju ponuku mixpultov o upgrade svojho v podstate asi aj najobľúbenejšieho mixpultu DM900. Za tento model pribudlo označenie SRT, ako napovedá. Je to mixpult so zabudovanou zvukovou kartou pre Serato, čo teda mnohí ľudia ocenili, lebo v podstate doteraz iná alternatíva ako Rane neexistovala. Zároveň s týmto mixpultom prišiel na trh aj taký dosť zaujímavý kontroler, ten som tu mal tiež nachystaný, vybral som si ho. Je to Pioneer DDJ SP1. V podstate sú to dvojičky a perfektne sa doplňajú. Je to určené pre DJ-ov, ktorí hrajú napríklad z gramofónu, čiže používajú klasický timecode vinyl na scratchovanie, používanie, odpaľovanie a tak ďalej. Ale pokiaľ chcú využívať naplno funkcie Serato softveru, tak tu majú k dispozícii pady, ktorými môžu teda ovládať buď Q-body, loopovanie,
Takisto si tam vedia samozrejme naťahať nejaké sample, všetko to vedia ovládať, takisto im pribudne efektová jednotka. Že v podstate tento kontrolér by som povedal, že je určený len pre seratistov, neviem si moc predstaviť využitie Q-Traktoru, samozrejme je to možné, môžete to namapovať na aj Virtual DJ, na čokoľvek iné. Ale v podstate spolu s týmto mixpultom sa perfektne doplňajú, viete používať všetky efekty, všetky funkcie Serata, čiže tým pádom využijete ten software naozaj na 100%. Samozrejme kvalitný zvukový prevodník, už s overeným pultom, ktorý sa stal celosvetovo štandardom v klube. DM900 je naozaj overený a veľmi dobrý mixpult, vy sami ako DJ ich obľúbujete a veľmi radi po nich siahate. Takže toľko vlastne k takej poslednej, nazvime to, že konzolke od Pioneer DJ. Pioneer ako výrobca začal s konzolami trošku neskôr. Neskôr sa zobudili, ale teraz majú čo doháňať a doháňajú to dobre. Určite si pamätajú DJ kontroler T1 S1, potom došli konzoly Ergo, ktoré sa ešte dopredávajú. Medzičasom prišlo Vigo, no a potom to Pioneer odpalil práve SX-kom. Tam je zaujímavé, že popri čiernom SX-ku najprv Pioneer vydal von informáciu o tom, že bude biele. Aby toho nebolo dosť, tak je tu aj zlaté. Pozrite si to, ako to vyzerá. Je to zaujímavá alternatíva, ceny sú rovnaké. Pri tom zlatom SX-ku je informácia, že je to limitované, takže pokiaľ rozmýšľate nad kúpou, tak by som asi neváhal, lebo niektorí sa zobudia, až keď je to vypredané. Čo sa týka bielej a čiernej, tak tie by mali byť v ponuke stále. Biela, keď prišla, tak sa tešila dosť veľkej obľúbe, ale v podstate stále čierna je u vás najobľúbenejšia, čo je z logických dôvodov. Toto moje predstavenie DJ-ských konzol bolo naozaj veľmi povrchné. Ja budem veľmi rád, keď sa budete pýtať. Pravidelne nám píšete, voláte. A najradšej máme, keď prídete osobne. Ako vidíte, konzoly tu máme skladom, sme asi jedni z mála, kde sa dajú naozaj reálne skúšať, sú nainštalované, zapojené. Samozrejmosťou je, že si domov zoberiete potom nový pekný zabalený kus. Samozrejme nebojte sa navštevovať aj svojich lokálnych predajcov a zariadenia tam skúšať. Pioneer DJ je líder na trhu v oblasti DJ-skej techniky a to potvrdzuje už dlhé roky. A myslíme si, že práve DJ-ské konzoly značky Pioneer DJ sú tá najlepšia voľba, pokiaľ hľadáte naozaj špičkové DJ-ské zariadenie. Pokiaľ samozrejme myslíte DJing vážne, tak ešte stále sú tu alternatíva ako CD prehrávače, mixpulty alebo samozrejme gramofóny iných značiek. Moje meno je Juraj Grafik, ja vám ďakujem za pozornosť, budem veľmi rád, keď budete reagovať dole v diskusii, rádi sa tam zapojíme, odpovieme, samozrejme Tech House je tu pre vás v dispozícii na Ovsiskom námestí číslo 1 v Bratislave. Sme otvorení od 10. do 18. Ako najväčší predajca Pioneer DJ na Slovensku vám ponúkame vždy najväčší výber v najlepších cenách. Keep it.